Sú rodičmi, no so svojimi deťmi sa stretávať nemôžu. Na našu redakciu sa obracajú stovky nešťastných otcov, ale aj matiek, ktorým druhý partner v stretávaní s deťmi z rôznych dôvodov a rôznymi spôsobmi bráni. A pritom sa zabúda na to podstatné, že každé dieťa potrebuje oboch rodičov. Príkladom zlyhávania systému je aj zúfalý otec, ktorý sa po rozvode nemôže stretávať so svojimi dvoma dcérami, aj napriek tomu, že má súdom vyhradené hodiny. Viac ako 4 roky mi marí styk, beztrestne. Zrejme sa tiež pýtate, ako je možné, že súd nezakročí, ak niekto porušuje jeho rozhodnutie už takú dlhú dobu. Ja mám styk s deťmi každú stredu a každý druhý víkend, čiže 6 krát do mesiaca. Za rok 72 krát sa mám stretnúť s deťmi. Plné 4 roky ten styk sa nerealizoval. 288 krát ona porušila zákon. Nerešpektovala súdne rozhodnutie. Ja som dával za každým teda návrh na výkon rozhodnutia a oni jej, keď sme to spočítali, tu dostala 15 eur, tu 60 a tu 100, to je 175 eur. 60 centov za každý zmarený styk má. Taký už štát postihol. Pokuta zjavne nie je dosť motivujúca, aby rozhodnutie matka brala do úvahy. Ona to nerešpektuje, smeje sa a Žiarsky súd nekoná, respektívne Žiarsky súd hovorí, že koná, ale koná neefektívne. Keďže pán Ladislav nepochodil na okresnom súde, obrátil sa na krajský. Pokračoval dokonca aj na najvyšší a na ústavný súd. Nič sa nedialo a preto sa obrátil dokonca na ministerstvo spravodlivosti. A to mu odporúčalo obrátiť sa opäť na okresný súd. Takže kolobeh pokračuje. Zo súdu prišlo stanovisko, ktoré dokazuje, že Žiarsky súd viackrát otcovi umožnil stretnutie s deťmi za asistencie úradníka a že vo veci koná 2 roky. Ako vyplýva z rozpisu úkonov, súd vo veci koná plynulo, bez prieťahov a efektívne rešpektujúc tak práva otca rodiča na jednej strane, avšak na druhej rešpektujúc aj najvyšší záujem maloletých detí. Otec sa v rámci výkonu rozhodnutia domáhal predovšetkým len ukladania pokút matke. Tunajší súd ju matke neuložil vzhľadom k tomu, že mal za preukázané, že správanie sa maloletých detí k otcovi nebolo zapríčinené výlučne zo strany matky. Pán Ladislav mal 2-krát predbežné opatrenie zákazu styku s deťmi na podnet matky. To posledné bolo pozastavené a celá vec sa prešetruje. Len to trvalo rok a ja som bol rok bez detí. A rozumiete, a tomu sudcovi nikto nič neurobí za to. Nikto nič za to, že on mne po 3-ročnom ošikanovaní zo strany matky ešte dá ročné zákaz styku. To je úplne choré v tejto republike. A nikde sa nedomôžete. Prečo teda maríte ten styk? Ja nemarím. A keď si zistíte na súde, tak zistíte, že to tak nie je že nie je pravda to, čo vám povedal. Zrejme mala na mysli to, že styk s deťmi umožní, ale tie s otcom nechcú odísť. Styk sa realizuje minútu, že mi deti prídu povedať medzi dvere, nejdeme s tebou. Ja im hovorím, poďte so mnou aspoň na 5 minút. Prečo nejdete so mnou? Lebo klameš na súde. No čo ja klamem na súde? A čo matka im rozpráva, že ja klamem? Deti odmietajú otca, pretože majú syndrom zavrhnutého rodiča. Uvádza sa to aj v súdnom spise. Nenávidia mňa, ale nikdy som im nič neublížil, nikdy som ich na silu nezobral. Neexistuje dôvod, rozumiete? Neexistuje dôvod. Nikto z mojej rodiny im neublížil. Nenávidia celú moju rodinu. A nevedia povedať prečo. Peťka ma pri znalcovi normálne oplúla a kopla. Nemá pocit viny to dieťa. To všetko sú typické príznaky tohto syndrómu. Čiže ak deti nenávidia jedného z rodičov, aj napriek tomu, že ich nebije, nezneužíva ani nejak nestresuje. Ak dieťa odmieta rodiča, tak to nie je dôvod na to, aby sa nestretávali. Ten rodič, ktorý má dieťa zverené do starostlivosti, je povinný aj psychicky pripravovať dieťa na kontakt s tým druhým rodičom. Psychicky znamená, že budeme vytvárať doma každodenne také prostredie, ktoré nebude toho druhého rodiča negovať, nebude ho urážať, nebude ho nejako zhadzovať. A najmä, že nebude dieťaťu aj neverbálnou komunikáciou dávať najavo, že je nežiaduce, aby prejavoval city k tomu druhému rodiču. K otcovi nejdem, lebo by ma ukradol, povedala nám to mamina. Nebudem vyjadrovať. Nech sa páči, zistite si na súde, aká je situácia. Pána Krahovca tam veľmi dobre poznajú a určite vám poskytnú informácie a pokiaľ nebudú ukončené všetky spory, ktoré podáva neustále, tak neviem, či sa to nejako pohne. V týchto prípadoch si rodič neuvedomuje, že tým ubližuje najmä dieťaťu, keďže vyrastať bez jedného rodiča sa podľa psychológov odzrkadlí v dospelosti. Civilizovaná Európa nazýva túto situáciu psychické týranie dieťaťa. A týranie dieťaťa je už samo o sebe trestným činom. 4 roky, každý deň pol dňa sa venujem len tomu, aby som sa dostal k deťom.
Ako keď vám vytrhnú kus človeka z vás. Každý človek, ktorý má deti, tak musí vedieť, čo deti pre ňa znamenajú. Preháňate to s odlečením pre svoje dieťa? Poznáme matku, ktorá to preháňa viac. Mamina dostala rozsiahlu mozgovú príhodu. Handicapovaná dcéra chce vrátiť starostlivosť, ktorú jej mama